V Námestove bolo slávnostné otvorenie druhej etapy projektu zásobovania vodou a kanalizácia Oravského regiónu. Pozvaní naň boli zástupcovia Oravskej vodárenskej spoločnosti, Ministerstva životného prostredia a oravských obcí. V rámci veľkého projektu odkanalizovania regiónu Oravy bude na novú kanalizačnú sieť napojených 18 801 obyvateľov z obcí Vavrečka, Hruštín, Zakamené, Novoť, Oravská polhora, Rabča a Sihelné. Odpadové vody z týchto 7 obcí budú čistené na čističke odpadových vôd Námestovo, ktorá bola vybudovaná počas prvej etapy projektu. Čistiareň odpadových vôd Námestove sme kompletne zrekonštruovali, zmodernizovali a zautomatizovali v predchádzajúcej etape projektu. A robili sme ju v takom rozsahu, aby dokázala vyčistiť všetky odpadové vody od všetkých obyvateľov okresu Námestovo, kde to napojenie je technicky a finančne únosné. Táto stavba bude mať mimo tých ekologických prínosov, o ktorých hovoril pán primátor Námestova, a mimo tých bytostne zlepšujúcich podmienky bývania v tomto regióne, bude mať aj jedno plus, ktoré možno vy necítite, ale v podstate tí, čo sa zaoberajú európskymi fondami a ich využiteľnosťou a ich účelným vynakladaním, určite vedia, o čom rozprávam. A to je vlastne efektivita vynaložených prostriedkov za účelom plnenia záväzkov Slovenska, ktoré má voči Bruselu v rámci prístupovej zmluvy. Odkanalizujú sa v druhej etape všetky obce, ktoré sú spádovo namerené na Oravskú prehradu. My ako Námestovo, ktoré ležíme na Oravskej prehrade, my sme tí konečný odberateľ, tak máme obrovský záujem na tom, aby sa tá kvalita vody jednoducho zvýšila, aby sa jednoducho aj cestovný ruch rozvíjal, aby sme mali tú vodu čo najčistejšiu. Takže je to ekologické hľadisko, ale nielen zase Námestovčanov, ale aj tých obcí, tých občanov tých obcí, ktoré sa napájajú. Vďaka projektu sa vybuduje 127 km gravitačnej kanalizácie, 15 kusov čerpacích staníc odpadových vôd a 9 km výtlačného kanalizačného potrubia. Zároveň sa zrekonštruujú existujúce čistierne odpadových vôd v Dolnom Kubíne a v Nižnej nad Oravou. Stavebné práce spojené s druhou etapou začali už pred niekoľkými mesiacmi v niektorých obciach a pokračovať by mali do roku 2015. Zhotoviteľom stavby je združenie s vedúcim účastníkom OHL LŽS Česká republika. Ďalšími účastníkmi sú OHL Pozemné stavby Bratislava a MBM Group. Momentálne sa pracuje, myslím, cirka v 5 obciach. Tých obcí samozrejme je ďaleko viac, ale myslím si, že tie najhoršie úseky máme za sebou, čo sa týka najmä cesty prvej triedy. Samozrejme ideme ešte do niektorých úsekov, kde je náročný terén, kde sa objavili geologicky nepredvítané nejaké okolnosti, ale myslím, že aj napriek tomu to všetko zvládneme. Samozrejme, pokiaľ sa stavia takáto stavba, tak spôsobuje nemálo problémov obciám, kde sa tieto práce vykonávajú. Konkrétne je to momentálne obec Zakamené a Novoť, kde okrem hlavnej cesty, ktorá sa stala cestou takého medzinárodného významu po prepojení s Poľskom, došlo k rozkopaniu aj ďalších komunikácií. Bolo to v období, kedy bolo pomerne mokré počasie v zime. No a samozrejme, že sa to neúnosne dotklo aj obyvateľov. Nás to veľmi mrzí. My sme robili proste opatrenia s dodávateľmi aj so stavebným dozorom. Pravidelne na kontrolných dňoch každý týždeň sa stretávame, vyhodnocujeme, len bohužiaľ nebolo v silách ani našich, ani dodávateľov, aby tieto práce vykonávali tak, aby sa to týchto občanov dotklo minimálne. V súčasnosti už ale začíname asfaltovať hlavnú komunikáciu v obidvoch týchto obciach a predpokladáme, že za nejaký mesiac, dva by obyvatelia už nemali byť zaťažení touto stavbou, tak ako je tomu doteraz. No samozrejme, v takom ťažkom teréne a v takom ťažkom podloží sa robí ťažko, takže otázka bláta, otázka prekopu, roztrhania potrubia, vstupov do dvorov a tak ďalej. Ale myslím si, že postupne sme sa s tým vysporiadali, že aj tí ľudia pochopili, že naozaj musí sa to urobiť. Projekt je financovaný z operačného programu Životné prostredie pod gesciou Ministerstva životného prostredia.
Celkové investičné výdavky predstavujú sumu 50 690 860 eur. Pokiaľ ide o financovanie, tak financuje sa vlastne z troch kopiek, ako sa vraví. Tá najväčšia je z európskych zdrojov, je to zhruba 72%, z vlastných zdrojov 15% a 13% z štátneho rozpočtu. Z námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.